Myslím si, že v dnešnej dobe je dôležité, aby človek vedel čím viac jazykov, aby sa dokázal uplatniť. Čiže hlavne to. Tak španielčina vlastne preto, lebo som sa chcela naučiť nejaký románsky jazyk. Rozhodovala som sa medzi španielčinou a taliančinou, ale keďže mám veľa kamarátov zo Španielska, tak španielčina vyhrala. Študovalo sa mi dobre, pracovali sme v malej skupinke, čiže človek má aj šancu sa niečo naučiť. Stále sme vlastne boli nútení rozprávať, keďže nás bolo málo. Lektorka bola príjemná, čiže všetko bolo OK. Každopádne mi to prinieslo znalosti základov nového jazyka, ktorý budem v budúcnosti rozvíjať aj naďalej. Samozrejme, myslím si, že investovanie do vzdelania je stále rozumné. Aby neváhali a prihlásili sa. Os deseo que paséis un buen día.